Na Slovensku toto nie je jediný nezvyčajný šport. Počuli ste napríklad už o takom crossmintone. My sme sa naň boli pozrieť v Lipanoch, kde majú dokonca viacerých majstrov sveta. Crossminton je netradičný raketový šport a vznikol kombináciou troch športov, tenisu, squashu a badmintonu. Z tenisu sa vzali tie rozmery tenisové kurtu, my hráme na tú istú vzdialenosť, ale na tej zadnej časti. Podobná raketa ako squashová, len je trochu kratšia, približne o 7 cm a z badmintonu košík. Tento košík náš volá sa aj spider a je ťažší, oproti badmintonovi má 9 gramov, ten badminton je okolo 3 gramy, takže doletí aj na väčšiu vzdialenosť. Veľmi dôležité sú dobré koordinačné schopnosti a jedna z nich napríklad aj reakčné schopnosti. Je to veľmi rýchle. A tam bez reflexov sa to nedá zahrať, lebo tam sa hrá veľmi nízko, dá sa hrať aj 10 cm nad zemou, keďže nemáme sieťku. A koordinačné schopnosti najmä na tie smeče a tak celkovo pohyb po kurte. Dá sa hrať kdekoľvek, bol v podstate vymyslený aj kvôli tomu, že by sa dal zahrať vonku aj počas vetra. My hrávame napríklad na piesku, na trave, na antuke, v telocvični hrávame na rôznych povrchoch. Základňa na Slovensku je prevažne v tomto období na východnom Slovensku a najväčší klub máme tu v Lipanoch, je nás tu cez 50 už s juniormi a stále pribúdajú, každý rok je nás viac a viac. Potom môžem spomenúť napríklad kluby v Kisaku, Prešove a v Sabinove. Moje najväčšie úspechy sú napríklad na majstrovstvá sveta som skončil tretí, potom na majstrovstvá Európy som skončil tretí a tento rok som vyhral Slovakian Open 1000 bodový, ale najťažšie je podľa mňa sa vyrovnať s tým adrenalínom a stresom v zápasoch. Začalo to tým, že vlastne môj tatiko začal hrať a keďže by som nebol sám doma, tak som začal na tréningy a tak som sa k tomu dostal vlastne. Som majster sveta do 12, do 14 a do 16 rokov v dvojhre a v štvorhre s Vilom Kopilcom do 18 rokov dvakrát. Badmintonu sa venujem približne 5-6 rokov a moje najväčšie úspechy sú majstrovstvá sveta do 14 rokov a majstrovstvá sveta do 12 rokov a majstrovstvá Európy do 16 rokov. Na všetkých som zvíťazila. Trénujeme 2-krát do týždňa, takže hlavne tie tréningy a to z nás robí asi šampiónov. Najväčšie úspechy je majster sveta do 18 rokov a taktiež najlepší hráč juniorský v roku 2023 celosvetovo. Mne to dodáva taký pocit jak druhej rodiny, takže určite keď tu príde nejaký nový hráč, tak sa tu bude cítiť ako doma a taktiež výborne sa vyblázni, vyšportuje. K nám chodia hráči, ktorí aj nikdy nehrali žiadny raketový šport a keď sú nadšenci do toho, že sa im to zapáči a chodia pravidelne do mesiaca, 2-3 vedia hrať pekne a do pol roka, do roka už majú aj celkom dobrý úspech. Najmä juniori, lebo juniori sa učia rýchlejšie.